koncerte našich žiakov. Základná umelecká škola v Nitrianskom Pravne oslavuje 70. výročie od svojho vzniku. 70-ka je významným milníkom v živote človeka. Je to dôvod na bilancovanie i na oslavu. Takže vitajte, milí naši hostia, na oslave radosti a lásky k umeniu. V mene svojom i v mene mojich skvelých kolegov vám prajem príjemný sviatočný podvečer. A teraz poprosím o slávnostný príhovor pani riaditeľku Spojenej školy, magisterku Janu Geberlinovú. Milé dámy, vážení páni, ctené auditorium. Srdečne vás vítame na dnešnom koncerte venovanom jednému aktuálnemu jubileu. Bolo to pred 70 rokmi. Vtedajší učitelia 8-ročnej strednej školy v Nitrianskom Pravne, pán Michal Toporcer a pán Albert Gaži, dostali poverenie založiť hudobnú školu. V tom istom čase vznikala rovnaká škola v Handlovej. A v Prievidzi už hudobná škola niekoľko rokov fungovala. Ťažko povedať, či si v tom turbulentnom období 60. rokov dokázala spomenutá zakladateľská generácia učiteľov vôbec predstaviť, že vznikajúca škola bude naplno plniť svoju výchovnú a vzdelávaciu funkciu nasledujúce dlhé 10 ročia. Dnes sme tu a máme to poznanie, že umelecká škola v Nitrianskom Pravne má za sebou 7 desaťročí existencie. Prešlo ňou obrovské množstvo žiakov. Vystriedalo sa nemálo pedagógov. Zažívali sa úspechy a občas aj prehry. Boli roky výnimočné, boli roky dobré a boli roky aj menej úspešné. Je to prirodzené. Tak, ako život človeka, aj život školy sa pohybuje po pomyselnej amplitúde. Či sme však hore, alebo dole, nikdy by sme nemali zabudnúť na naše poslanie. A poslaním školy je vychovávať, vzdelávať deti a mladých ľudí. Už starovekí Gréci vedeli, že výchova a vzdelávanie začínajú od najútlejšieho veku. Otec, matka, učitelia čítania, písania, telocviku a hry na líru či iný strunový nástroj. Tí všetci sa starali o to, aby sa mladý človek stal čo najlepším. Táto vyše 2000 rokov stará idea je aktuálna dodnes a nemala by nikdy stratiť svoju platnosť. Dnes si pripomíname minulosť, ale smerujeme aj do budúcnosti, ktorá nás čaká. Verím a viem, že naša základná umelecká škola bude pokračovať v rozvíjaní umeleckého talentu a prinášaní krásy a radosti do sveta. Želám všetkým krásny umelecký zážitok. Dnešný koncert otvoril súbor bicích nástrojov Arytmia v zložení Natália Mušáková, Cora Philips, Robert Zlota, Oliver Gombarček, Simon Gombarček a Peter Brecko, ktorí zahrali skladbu Jungle Night. V nasledujúcich chvíľach sa vám predstaví hudobné zoskupenie,
v zložení Erik Kobza a Nikol Kobzová, Nela Čavojská, Lilien Richterová a Mia Lamúchová a spoločne vám zahrajú skladbu Alana Menkena Zvonárová pieseň. A po nej sa trochu naladíme na jazzovú vlnu. Legendárnu skladbu Take Five Paula Desmoda zahrajú Michel František Meola, Zara Hubová, Lukáš Zachara a Cora Phillips.
skladbu Waltz od skladateľky a pedagogičky Catherine Ronny. A po nich sa vám predstaví Ela Ťažiarová s jej interpretačným uchopením skladby Plus Ultra od argentínskeho hudobného skladateľa Astora Piazzolla. a neustále prehľadlivé. Umenie nevzniká vo vzduchoprázdne, ale reflektuje veci dejúce sa okolo nás. Kladie otázky, ktoré nie je vždy možné vyjadriť slovami. A ako sa v priebehu času menil svet umenia, menila sa aj každá mladá generácia, ktorá v aktuálnej hudbe, divadle, poézii alebo výtvarnom umení
hľadala a nachádzala samú seba. Výborne to vystihol spisovateľ Milan Kundera. Pochopiť človeka znamená pochopiť vek, ktorým prechádza. Rozprávať by o tom vedeli mnohí učitelia umenia, ktorí vždy boli, sú a budú konfrontovaní nielen s názormi, ale hlavne s cítením a s vnútorným uspôsobením mladého človeka, ktoré sa projektujú aj do jeho hudobných preferencií, do konkrétnych hudobných štýlov a žánrov. Totiž umelecký štýl či hudobný žáner je redukovaný modelom sveta. Je to model skutočnosti. A hudba je znejúcou formou myslenia. Aj preto je dnešný koncert naplnený najrozmanitejšími hudobnými žánrami a štýlmi, od tradičnej klasickej hudby cez jazz až po súčasnú pop music. Je to totiž obraz aktuálnej, živej hudobnej kultúry. Je to obraz rozmanitého a priam bezhraničného aktuálneho sveta a je obrazom, ale aj odrazom vnútra súčasného človeka. Štýlovú bezhraničnosť nám v nasledujúcich chvíľach predvedie akordeónový súbor Concertino pod vedením pani učiteľky Ingrid Straňákovej. Zahrávam skladby, akordeonisti hrajú jazz od ruského skladateľa Evgenia Dervenka a po nej zaznie skladba Valsmuze od francúzskeho skladateľa a akordeonistu Andre Verkurena.
vypočujeme skladbu Infant Paganini autora Edvarda Mollenhauera v interpretačnom podaní Erika Kobzu z triedy pani učiteľky Zuzany Puškárovej. Klavírny sprievod pani učiteľka Hilda Hojzdalová. Atmosféru exotickej Brazílie prinesie Oliver Gombarček v skladbe brazílskeho hudobného skladateľa Valdíra de Azeveda s názvom Amorada. Spolu s ním sa predstavia pani učiteľka Sonia Grešnerová, klavírny sprievod a súbor bicích nástrojov Arytmia v zložení Cora Phillips, Natália Mušáková, Simon Gombarček, Peter Brecko a Robert Zlota. Záver tohto hudobného vstupu bude viac než symbolický. Nesmrteľná pieseň The Show Must Go On od kapely Queen zaznie v interpretácii Cory Phillips a spolu s ňou sa predstavia Natália Mušáková na xylofóne, pani učiteľka Sonia Grešnerová na klavíri a pán učiteľ Ľubomír Pavelka na bicích nástrojoch.
Škola je inštitúciou kultúry, teda idei kultivovania, pestovania, uchovávania či výchovy. Akejkoľvek dobe bolo, je a bude úlohou kultúry formovať mladého človeka a nasmerovať ho k vnútornému rastu, hľadaniu cesty k druhému človeku a k umeniu. Jednoducho snažiť sa o to, aby dokázal rozumieť svetu. A to nie je práve ľahká úloha. Ako povedal klasik, všetkého navôkolie zdá sa príliš mnoho. A stále pustejšie je prázdne miesto v nás. Naplniť to práve spomenuté prázdne miesto v nás zmyslom dokáže práve umenie. Prostredníctvom kultúry sa z človeka stáva homo creativus, človek kreatívny, pre ktorého najpodstatnejšia nie je dokonalosť, ale spontánnosť a radosť z objavovania a poznania. A asi nič viac netreba zaželať našej základnej umeleckej škole do ďalších rokov. Iba čo najviac zmyslov otvorených žiakov, kreatívne prostredie a chvíle plné tvorivosti, teda chvíle plné dotykov so zažívanou realitou a našou schopnosťou ju uchopiť a premeniť na niečo zmysluplné. Skôr ako sa vám na záver predstaví spevácky zbor pod vedením pani učiteľky Alexandry Klubičkovej, ktorý zahrá dve dnes už žánrové klasiky New York, New York a skladbu Kabaret, v klavírnom sprievode pani učiteľky Soni Gršnerovej a Evy Dražovej, poprosím pani riaditeľku Spojenej základnej školy, pani magisterku Janu Geberlínovú o záverečné slovo. Vážené dámy, vážení páni, pred zaznením posledných tónov tohto koncertu dovolte mi poďakovať sa. Chcem poďakovať všetkým pedagógom, zamestnancom, žiakom aj rodičom, ktorí svojím úsilím, oddanosťou a vášňou prispeli k tomu, aby naša základná umelecká škola prosperovala a neustále sa posúvala vpred. Verím, že aj nasledujúce roky budú plné umenia, krásy a tvorivosti. Ďakujem vám všetkým za vašu podporu. Želám nám ešte mnoho ďalších krásnych umeleckých okamihov. Osobitne sa chcem v tejto chvíli poďakovať všetkým účinkujúcim, pedagógom základnej umeleckej školy aj žiakom za úžasnú spoluprácu pri príprave tohto koncertu. Moje poďakovanie patrí súčasnej pani zástupkyni základnej umeleckej školy, pani Eve Dražovej, našej bývalej pani zástupkyni základnej umeleckej školy, pani Márii Blahovej, učiteľovi Pavelkovi, pedagógovi a zároveň autorovi úžasnej knihy Cesty hudobného vzdelávania, vydanej pri príležitosti 70. výročia základnej umeleckej školy.
srdečne ďakujem všetkým pani učiteľkám, pani učiteľke Kubíčkovej, pani učiteľke Pojezdalovej, pani učiteľke Straňankovej, pani učiteľke Brešnerovej, pani učiteľke Puškárovej, pánovi učiteľovi Berkimu. Moje poďakovanie patrí aj pani učiteľkám vo výtvarnom odbore. Dnes nainštalovali galériu našich krásnych prác a je to pani učiteľka Čeriová a pani učiteľka Šimolová. Vám, vážení hostia, srdečne ďakujeme, že ste prišli a tešíme sa na ďalšie spoločné stretnutia.